Zhora ho otvoj. Ale to nevidno, že má 3 týždne. Ale práve preto teda musíš povedať na teraz, tam že mali 3 týždne, už si drží fľašu. A necúčame. Necúcáme, dýmeme. Jo. Aha. A už zase nepije. Zobereme chlapovi, keď nebude piť. No čo? Zobereme fľašku. Čo bolo? Ešte dáme trošku. Zobrali mi fľašu, moju fľašu, pomoc. Moju milovanú, ako teraz budem spať bez fľašky. Nepotrebujem ja fľašku na jedenie, ale na spanie. Však namiesto macíka. No, s fľaškou sa mi lepšie spínka, áno. S fľaškou sa mi lepšie spínka. Tak keď niekto zaspí pri televízore a vypneš mu televízor, hneď sa prebudí. No,